Túto novinku mesto Poprad pripravilo pre občanov od 1.7.2012. Je pristavená nádoba v zbernom centre na ulici Ludvíka Svobodu, kde môžu občania vlastne jedle, oleje a tuky priniesť v PET fľašiach. Do týchto PET fľaš môžu zlievať olej slnečnicový, repkový, taktiež tie oleje, ktoré sú vlastne potraviny, teda ryby v oleji, alebo teda paradajky sušené v oleji, tak všetok tento olej teda môžu zozbierať do PET fľašiek a môžu ich teda odniesť do zberného centra. Zberné centrum funguje vlastne celoročne a bezplatne pre občanov mesta Poprad a čo by ešte bolo dobre vyzdvihnúť, je vlastne fyzické osoby môžu tento jedlý olej a tieto rastlinné tuky tam nosiť. Od 1.7. sa zaviedla zber jedlého alebo odpadového oleja, kde občania mesta Poprad majú možnosť do zberného centra, ako som spomínal, odniesť tento starý olej a tam ho uskladniť. A my ho potom následne zhodnotíme cez spracovateľa.